poďte. Pomoc, ja sa na nich bojím. Si budem dať kamer, vypadol, sa ťa budem zasiahnuť. Tak mi je to meča. Ucha? Jak? Pohode. Začne boleť až keď dobojujeme. Zatiaľ mám v sebe adrenalín, ale je to zásah. Cítim to riadne, teda krv tam je isto. Dobre, máš? Ale nie som maracioni. Dobre, to je perfektné. No už cítim ten prst. Orol ma oslepuje štítom. Pozor, tam je ohnisko. Ja mám. Je to žlas. No. Wow, aj ty máš krv na sebe, pozerám. Hej? Kde? Tak si v tom. Však nechaj ich po zápase sa pokontrolujú. No, ja sa bojím. Veď už sa bili veľakrát, nie? Ale to je ostrie. Ja som to nikdy nevidela. To sú už šalzáme. Až mi záleho v ušach. Teraz nič nepočujem. Kedy stačilo? Aha, na lakti má krv. Pomoc. Úplne skvelé to je. Máme ruku? No to sa mi zdá oveľa ťažšie bez štítu, ale asi nie. Je to naživo, no na sústo. Pozri, on je zakrvané. No, zakrvané. Slanie, si nepies. Vieme, čo počkať, keď sa niečo usekne. Poď. Ešte tam boli vyškrtať. Kolín, tu nie, okolo, cez oheň. Kedy nám bude stačiť? Keď nebudú vládať, alebo jeden z nich zomrie. Dajte ten prst. A kde si to zvládol na okrky? To je Miško tvoje? Hej, ale ak vyšlo ti to, že... Ej. Ktorý? To už je regulárny zásah. Čo, do hlavy si dostal? Hej. Ale taký, že asi by sme videli mozog, kebyže. Keby je to riadny meč, hej? Dáme ešte jednu výmenu a potom, hej? Ale to bola jemné, to bolo spomené, nie? Necítiš to veľmi? No. Už verím nižšie teraz, také podpasovky. Čo? Hej, je to vyrovná. Ak sa teda možno aj nie, ale... Hej! Dobre. Normálne iba takto, na také platky. Haló. Na platky. Fuh, tu by som nechcel schytať. Ejha, ejha. O, a dostal som. Aj ty, nie? Asi už by som ochrnul. A bolo to veľmi. Môj brat je nepomaratonský mečný. Sú krvaví. Dobre, dajme sa. Ty už ťa má sa, kamarát.